Vítajte v našej pestovateľskej škôlke. Ak hľadáte strom, ktorý na jeseň bude pôsobiť ako okrasná dominanta vašej záhrady, tak metasequoia čínska môže byť tá správna voľba. Metasequoia čínska dorastá v dospelosti do výšky 20 až 30 metrov, obľubuje podmáčané vlhké pôdy s vysokou spodnou vodou, avšak dokáže sa aj dariť aj na suchších miestach. Dokáže zvládnuť akýkoľvek typ pôdy. Je plne mrazozdorná, rýchlosť rastu môže byť 1 meter ročne. Ak by ste sa rozhodli pre tento ihličnán, treba mať na pamäti, že sa jedná o opadavý ihličnán. Počas letného obdobia majú ihlice zelenú farbu, takto do oranžovej sa fabujú až príchodov jesene. Stromček bol celý čas pestovaný v AirPod kvetináči, vďaka čomu má krásne zdravo rozvinutú koreňovú štruktúru, takže po zasadení dokáže rýchlo koreniť a vďaka tomu aj rýchlo rásť. Zaujímavý fakt na záver, tento druh stromu bol objavený len v roku 1944, dovtedy ho poznali len z fosílnych záznamov z čias dinosaurov. Takže ak by ste chceli mať u vás na pozemku takúto žijúcu fosíliu, tak neváhajte a kúpte si metasequoiu čínsku. Viac informácií o tomto strome nájdete u nás na webe.